Dobrý večer. Zdali pak si ještě ze zeměpisu na základní škole pamatujete, které město leží nejzápadněji v České republice? Správně, je to Aš. A přesně tato dvě písmena má ve svých iniciálách také náš dnešní host. Multiinstrumentalista, zpěvák a skladatel Andrej Šeban. Seznam lidí, se kterými si nespolupracoval, by byl určitě kratší než ten, se kterými si spolupracoval Lipa, Miller, Bartošová, skupina JAR, se kterými se ti spolupracoval třeba nejlíp? Najlepší jsem spolupracoval s lidmi, kteří byli pro mě inspirativní i pro moju další práci, a to byl nepochybně Dežo Ursini a nepochybně Gábor Preser a Pálo Dáněk a určitě z jistého pohledu a Ivan Král. Vždycky je to velmi napínavé s někým spolupracovat na muzike, lebo, jako hovorí jedna moja paní učitelka zpěvu, hovorí krásnou vetu a vraví, že v hudbe jsme všetci nahy. No a to je stav, který nie každý dobře znáša. Ja som prvýkrát videl človeka, ktorý si neochvejne ide za svojím a ktorého nevyrušujú pri jeho práci alebo pri jeho tvorbe. Ho nevyrušuje celý ten komerčno-mediálny rachot, ktorý sa deje vonku. A to mi bolo na tom veľmi sympatické. Ty si vlastne hral 5 let v jeho kapele Provizorium. Jak on vede vôbec kapelu, jak pristupuje k tým svým hráčom? On to mal postavené tak, že my sme tých koncertov neodohrávali veľa, pretože on už mal aj zdravotné problémy, takže sme hrali tak raz do roka, ale zaujímavé to bolo hlavne v štúdiu. On skôr prišiel s hotovou koncepciou, to znamená, že mal nachystané skladby v poradí, v akom už budú na platni. V takom poradí sa aj nahrávali a mal presnú predstavu o tom, jak to má vyzerať, čiže on si vybral ľudí a bez nejakého veľkého skúšania sa priamo išiel nahrávať. Thank you.
třeba z kytary, kdo tě zaujal? Gitarovou literaturu nehrám ja na gitare, pretože ja neviem hrať tým klasickým spôsobom, nemám ani nechty, ja na klasiku som nikdy nehral. Takže ja tú gitarovú literatúru poznám veľmi zbežne a tej sa až tak neviem. Purple, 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 purple haze. Purple haze. On my brain, leave me things you don't see the same. Acting funny, but I don't know why. So, excuse me while I'm kiss the sky. Oh. Purple haze is in my eyes. Don't know if it's day or night. Am I happy or in misery, wherever it is, that girl put a spell on me. Nevím, čo je pravé. Veci preč, iné vnímam. Pardon, keď sa s nebom boskávam. Thank you.
Don't know if coming up or down. Pull me so close and blow my mind. Is it tomorrow or just the end of a time? Se pohybuješ desítky let mezi hudebníky, dokážeš rozpoznávat, který z nich tě teď třeba v poslední době úplně nejvíc sebral? Jsi říkal, jak to tu je pecka. To mě mrzí, že jsem třeba nevymyslel já, nebo nezahrál já. No tak to neberiem, ale priznám sa, že v poslední době počúvam málo hudby a keď nejakú počúvam, tak skôr sa obraciam k takzvanej vážnej hudbe 20. storočia. Alebo barokné muzike. Takže je možné, že tímto směrem bude třeba další vývoj tvé hudby? No, to si nemyslím, ale ak něco počúvam, tak je to odtiaľto a nemám ten pocit, že by som sa nejak priamo inšpiroval. Ale inú hudbu vlastne nepočúvam, že by som si doma pustil nejaký rock and roll, tak to už by som asi nedokázal. Koho si pustí Andrej Šeban, když večer třeba rozjímá, nebo když... Nie, tak to si to nepúšťam. Nie. Snažím sa hodne vecí si prečítať, že hrám si na klavíri, keďže mám, dajme tam, nejakú zbierku literatúry hudobnej, tak netvrdím, že keď to čítam a hrám, že by to niekto mohol počúvať, ale mňa to uspokojuje. No a v poslednej dobe ma dosť bere Šostakovič a Bartok tam bol prítomný vždy a ja osobne som veľkým stúpencom aj Schoenberga, aj celej druhej vedeňskej školy, aj Berga. Thank you.
Ty hraješ i na tradiční lidové nástroje, třeba fujara, tak jaký je tvůj vztah k té lidové hudbě? No, pre mňa je to, som si uvedomil, že čím som starší, tak tým viac cítim, že je to ten základný zdroj inšpirácie pre mňa, pretože si myslím, že muzikant, ktorý nie je napútaný na tú zem, z ktorej pochádza, tak má problém vlastne s orientáciou, že od čoho sa má odraziť a čomu je blízke. No. Nemám nič proti kozmopolitnej hudbe ani kozmopolitnému umeniu, ale myslím si, že umenie je viazané na miesto, odkiaľ pochádza, aj jeho autor je silné a v konečnom dôsledku história ukazuje, že kto sa k tomu ako postavil. No. No teď je totiž moderní, ba naopak, že umělci si vozí nápady zvenku, takže ty čerpáš na Slovensku, doma. No už áno, pretože mám pocit, že to poznám najlepšie, lebo som sa tam narodil, prežil som tam celý život a mama mi spievala ľudové piesne a nakoniec aj, keď som mal prvú kapelu, keď som mal 14 rokov, tak sme hrali ľudové pesničky a robil som imitácie fujary na gitare už aj v období kapely Demikát, keď som mal 19-20, čiže tento motív tam bol vždy pre mňa. No. Ten svet zmotaný. Už ako koho. A máme týdne dňa pa vode, desa týdne pa vypípe de boa. A máme ten favada pa vefom bobe de. I can hear my train coming. Coming to Alabama, baby. My train is coming to Alabama, baby. Yeah. Včera večer som ťa opustil, ako každý večer. A ráno si ťa znovu nájdem, ale iba vtedy, keď nebudeš robiť to, čo vtedy. Lebo inak. My train is coming. You know what I mean, baby? Are you sure that you know what I mean, baby? Baby. To jsi naznačil dva takové směry, kterými se vydáváš. Jeden je ta lidová tvorba, jeden směr je vážná hudba.
který si myslí, že se objeví na té, třeba na novém CDčku? Je tam ještě jedna věc, která mě zaujíma, to je to, že zaujímají mě přírodní rytmy, rytmy volné, rytmy a zvuky přírody a ich možnosti v rámci, dajme tomu, elektrických nástrojů, ale aj v rámci zpěvu. A tam experimentujem s týmito vecami a snad se mi to podarí dotáhnout do nějakého slušného konca. Přesto říkáš, že teď objevuješ různé rytmy přírody. Kam třeba za nimi chodíš? No, kam by som chodil? Na dvor. Je to prosté, protože já nevím, no tak keď prší, tak treba dobře počúvať, ako sa ten dážď chová. To znamená, sú rôzne dážde, majú rôzne rytmy. Keď v lete zvrlikajú cikády, alebo keď fúka vietor a opiera sa do listov, alebo keď tečie voda v potoku, alebo keď padá sneh. To všetko má nejakú zvukovú, rytmickú atmosféru a myslím si, že tie rytmy sú vlastne človekom takmer nenapodobiteľné. Ale sú nesmierne inšpiratívne práve pre mňa teda tou slobodou a tou voľnosťou, ako sa to odohráva.
kde tu múzu, která tě políbila, stvárníš? Doma, ve studiu? No tak buď v studiu a potom aj na koncertoch, pretože ja to mám tak spravené, že sú tam dlhé plochy, ktoré improvizujem. Takže tam sa snažím venovať aj týmto veciam. A okrem toho si myslím, že v skutočnosti celá hudobná inšpirácia u človeka pochádza z toho, že bol inšpirovaný prírodnými zvukmi, čiže aj prírodnými rytmami, aj prírodnou harmóniou, ak sa to dá tak povedať, prírodnými melódiami, vtákmi. I'm never there, I'm not there, down there, and there. I'm all there, though, and no devil, and there, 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 there. I'm all there, though, in the body I go again. I'm on it at the door, that's in the body I go again. I'm on it at the door, that's in the body I go again. I'm on it at the door, that's in the body I go again. I'm on it at the door, that's in the body. I'm on it at the door, that's in the body I go again. I'm on it at the door, that's in the body I go again. I'm on it at the door. Ty prakticky od malička hraješ, zpíváš, skládáš, aranžuješ. Máš čas ještě na něco jiného, co třeba nějaké jiné záliby, nějaké jiné koníčky, nebo všechno, celý život je spojený jenom s hudbou? Priznám sa, že občas si niečo prečítam a občas idem aj nahori lyžovať a tak, ale v zásade výtvarné umenie je pre mňa veľmi inšpiratívna záležitosť, ale muzika, hra asi prím. Kdy sa to výtvarné umenie objavilo třeba v hudbe?
Kdo konkrétně to byl? Kdo tě zaujal? No tak já jsem... Najprv jsem kreslil, keď jsem byl dieťa, tak já jsem začal s tím, že jsem kreslil. Kreslil jsem a maloval jsem asi do 15 rokov, popri tom jsem začal už aj hrať. A z toho výtvarného umenia ta inšpirácia ide v poslednej dobe hlavně z slovenských výtvarníkov. Okolo tých 60-tych, 70-tych rokov, ta generácia, ktorá sa tam pohybovala, tak tam nachádzam stále nové a nové zdroje toho, že čo to je odvaha a čo to je nebáť sa robiť veci aj v podmienkach, ktoré nie sú tomu veľmi naklonené. Otázka, kterou bys možná vůbec nečekal. Co je pro tebe hudba? Páči se mi jedna definice. Myslím, že to povedal Robert Fripp. On povedal, že hudba je zmysluplně prerušované ticho.